Natáčame! Oficiálne natáčame. Skivíme. Schválne teraz, čo mi odpovie. Toto. Jajaj, primitív. 100% nebude reagovať teraz. Ak nereaguje, posielam Janovi. Čo nebude reagovať? Čiže to aj ja pošlem Janovi. Ho. A toto je tá ignorancia servera. Spýtaš sa niekoho, či ti náhodou nepočíte Skybound. Nič. Proste nič. Aha, stále napísal, stále sa neodlogol. Odlogovať sa kvôli mne nebude. 599 access. 72 levelov. Takto. Hej, Gold Helma, vezmi. Ja už totiž mám plný invent. Hej, vezmi tú Gold Helmu. Mám ju. Ja už iba skilly mám plný invent, čiže ja nemôžem nič Idem teraz do vyhazovať. 600 access. A tu sú dve veci, gold. Tak v tom prípade idem rupnúť túto sekeru. Nie. Už ich mám. Spojím túto sekeru s touto sekerou. Tak, dobre. Idem. Za chvíľu som späť. OK. Počkajte, Stone nechceš CZ sa vyjazať, odhlásil. tu máš. Stone CZ sa odhlásil.